Aby sme našli vinníkov, musíme ísť na sever. Do krajiny javorového sirupu, hokeja a ľudí, ktorí sa ospravedlňujú aj za to, že do nich vrazíte. Áno, do Kanady. Čaute, kto ma ešte nepozná, ja som Ondrejos a vítam vás pri novom videjku. Píše sa rok 1991. Existuje partia talentovaných vývojárov, ktorí si hovoria Distinctive Software. Títo chlapci už mali za sebou hity ako Test Drive a Stunts. Boli to machry na preťarské hry v dobe, keď preteky na PC vyzerali ako pohybujúce sa Lego kostky. Všimol si ich gigant Electronic Arts EA. Vtedy ešte EA nebolo tým korporátnym zlom, za ktorého máme dnes. Prišli, kúpili ich za 11 miliónov dolárov, čo bolo vtedy dosť na kúpu menšieho ostrova a premenovali ich na EA Canada. A kto tomu šéfoval? Dámy a páni, zoznamte sa. Don Mattrick. Áno, presne ten Don Mattrick, ten istý chlapík, ktorý o 20 rokov neskôr takmer zničil značku Xbox svojimi geniálnymi nápadmi. Ale v roku 1994 vtedy bol Don vizionár. Mal sen o autách, ktorí nevyzerajú ako krabice od topánok. Prečo Need for Speed vzniklo? Don a jeho tým nechceli urobiť len ďalšiu arkádu, kde držíte šípku dopredu a vyhráte. Oni chceli urobiť simulátor. Chceli, aby ste cítili váhu auta, odstredivú silu a smrad spálených gum cez monitor. Preto urobili niečo šialené. Spojili sa s motoristickým časopisom Road and Track. To bolo vtedy ako Biblia pre autičkárov. Redaktori tohto časopisu nerobili len reklamu, oni vývojárom dodali tvrdé dáta. Ako sa správa Porsche 911, keď prudko dupnete na brzdu? Ako zrýchľuje Viper? Koľko G-čiek vás zatlačí do sedačky? Vývojári to všetko napchali do kódu. Cieľ bol jasný. Realizmus za každú cenu. A výsledok? Hra sa oficiálne volala Road and Track Presents The Need for Speed. Znelo to dôležito ako učebnica pre budúcich pilotov F1. Nebola to hra pre deti, bola to vážna vec pre dospelých mužov, ktorí nemali na skutočné Ferrari. Dnes si zvukári stiahnu zvuky z databázy, ale v roku 1994 tí blázni z EA Canada si prenajali skutočné autá na pretekársky okruh. A čo spravili? Olepili ich mikrofónmi. Dali mikrofón k výfuku, do motora a dokonca aj do kabíny. Prečo? Aby keď v hre prepnete kameru dovnútra, motor znel inak ako keď máte kameru zvonku. Hovoríme o roku 1994. Väčšina hier vtedy znela ako pípsblbú. Chápeme sa, ne? Need for Speed znelo, ako by vám v obývačke parkovalo Lamborghini. Bola to posadnuto s detailmi, ktorá hraničila s diagnózou. Všetci milujeme naháňačky s políciou v Most Wanted, kde lietajú vrtuľníky a vy prerážate za tarasy. V prvom Need for Speed? Zabudnite. Polícia tu fungovala ako skutočná dopravná hliadka. Nechceli vás zabiť, chceli vás skasírovať. Keď vás chytili, hra sa neskončila. Dostali ste pokutu. Prvá pokuta? Varovanie. Druhá pokuta? Dvíha sa prst. A tretia pokuta? Až potom vás zatkli a game over. Najväčší strach ste nemali z toho, že na úrade, ale z byrokracie a bodov vo vodičaku. A posledná perlička. Väčšina z nás to hrála na PC alebo prvom PlayStatione. Ale vedeli ste, že hra vyšla najprv na konzole 3DO? Neviete, čo to je? Nečudujem sa. Bola to super výkonná mašina od Panasonicu, ktorá stála vtedy neuveriteľných $700. EA chcelo ukázať grafiku na najsilnejšom stroji na trhu. Problém bol, že tú konzolu vlastnilo asi 5 ľudí na svete a 3 z nich pracovali v Panasonicu. Trvalo celý rok, kým pochopili, že ak chcú zarobiť, musia to vydať aj na plebsovské PC. Vďaka Bohu za to, inak by som toto video dnes netočil. Takže už vieme, kto za tým stál a prečo to vzniklo. Ale to, čo robilo túto hru legendou, neboli len dáta a grafika. Bol to zážitok a tým myslím hlavne tie šialené videá s hercami. A teraz sa dostávame k tomu najdôležitejšiemu, k scenáru. K hlbokej, emotívnej dráme, ktorá vás rozplače. Viete, v nových Need for Speed hrách ste vždy nejaký pouličný hrdina, ktorého zradili kamoši, ukradli mu auto a on sa musí vypracovať z nuly, aby zachránil mesto pred, ja neviem, pred starostom. No, a aký bol príbeh Need for Speed 1? Pripravte si vreckovky, bude to dojak. Príbeh bol takýto. Máš auto? Dupni na plyn, nezabij sa.
Konec citátu. Vážne, žiadne cutscény, žiadne mená. Hráte za? Koho vlastne? Hra vám to nepovie. Podľa výberu aut ste asi len znudený milionár, ktorý si ráno povedal, dnes mám chuť rozbiť svoje Ferrari a zvodila na alpskej ceste. Jediný náznak deja bol ten váš oponent, X-Men, ale ani u neho sme nevedeli, prečo vás nenávidí. Ukradli sme mu frajerku? Zjedli sme mu 10? Nie. On bol proste len zlý. A viete čo? Bolo to super. Žiadne trapné dialógy o rodine, ako vo Rýchlosť besilo. Len vy, asfalt a čistý benzínový minimalizmus. Krása. Teraz mám pre vás jednu špeciálnu dohodu. Mám tu pripravený zoznam 20 totálne šialených faktov a tajomstiev o Need for Speed 1, o ktorých 90% z vás netuší. Hovorím o tajných autách, cheatoch a veciach, čo mali ostať skryté. Chcete to vidieť? Je to jednoduché. Ak tu nahádžete aspoň 30 lajčíkov, tak to videjko pre vás natočím. Takže nebuďte ako X-Men. Hoďte odber, vás to nič nestojí a mne to urobí radosť. Napíšte mi do komentu, aké bolo vaše prvé auto v hre a o akej ďalšej hre by ste chceli videjko. Ja sa s vami lúčim, majte sa krásne a čauky čauky. Congratulations! You have won the race and beat the top speed for this track. You've got a top 10 time and the top speed for this track. This closed circuit speedway is a little bit different from the open road courses in that you'll get a chance to learn every inch of track intimately as you power through each lap. The high bank turns make for intense metal-on-metal racing. The challenge is to consistently pick the best line if you want to bring in the best time.